Ja som Zuzana Polaková, učiteľka, špeciálny a liečebný pedagóg. Veľmi často sa na mňa obraciate s otázkou, čoho sa vlastne deti boja. Deti a ich strachy sú veľmi rôzne a veľmi konkrétne, preto odporúčam sa určite opýtať dieťatka, čoho presne sa bojí, lebo keď poznáme konkrétny strach, vieme nájsť konkrétne riešenie. Niektoré deti sa boja toho, že nedokážu nájsť v tej škole svoju triedu, že nedokážu trafiť na toaletu, že nebudú vedieť, kde majú veci a kam si ich majú nachystať. Ako? Odporúčam určite teraz v tomto období sa už pravidelne prejsť okolo školy, prejsť si tú cestu, rozprávať o tom, aké to bude v škole, nacvičovať si v rámci rolových hier alebo bežnej hry doma rôzne činnosti, ako je písanie, kreslenie, ale aj aktivity, kde dieťatko nacvičuje práve schopnosť požiadať o pomoc, chvíľku vytrvať, počkať na naplnenie svojej potreby, či rešpektovať názor iného kamaráta. Ja určite odporúčam krátke lúčiace sa alebo rozlúčkové rituály z domu, napríklad nakresliť si srdiečko na ruku, aby dieťatko malo vedomie, že na ňo myslíme, kým je v škole, alebo dať si nejaký rituál na rozlúčku v zmysle rýchle objatie, pošteklenie, zábavný tanček. Určite ale odporúčam mať nastavené jasné hranice a už teraz budovať práve ten školácky režim.